Zdravím vás pri ďalšom videu Top mafiánske filmy. Dokážte mi vinu. Film je dramatizáciou skutočného súdneho procesu, ktorý sa odohral v 80. rokoch a bol najdlhším federálnym súdnym procesom v histórii USA. Trval 21 mesiacov. Jackie DiNorzio, Vin Diesel, je člen taliansko-americkej mafie, ktorý čelí vážnym obvineniam. Namiesto toho, aby si najal právnika, sa rozhodne obhajovať sám aj napriek tomu, že nemá právnické vzdelanie. Jeho štýl obhajoby je nekonvenčný, vtipný, drzý a charizmatický. Vďaka tomu si získava porotu aj verejnosť. Film sleduje ako svoj. Osobnosťou ovplyvňuje celý proces, kolegov z mafie a súdnu sieť. Legendy zločinu. Film rozpráva skutočný príbeh bratov Krajovcov, Reggieho a Ronnieho, ktorí boli najobávanejší gangstri v Londýne 60. rokov. Reggie Kraj je charizmatický, inteligentný, no násilný mafián. Ronnie Kraj je paranoidný schizofrenik s výbušnou povahou a brutálnym správaním. Spoločne budujú kriminálne impérium, ovládajú nočné kluby, výpalníctvo a majú kontakty s politikmi aj celebritami. Príbeh sleduje ich zostup, vnútorné rozpory, hlavne Reggieho vzťah so ženou Francis a nakoniec ich pád, zatknutie a rozsudok. Zem bez zákona. Film sa odohráva počas prohibície v 30. rokoch v štáte Virginia, USA a sleduje troch bratov Bondurantovcov, ktorí si žijú z vlastného nelegálneho destilovania alkoholu v moči. Forrest Bondurant, Tom Hardy, je mlčanlivý, tvrdý vodca rodiny. Howard je surový a násilnícky brat, veterán z prvej svetovej vojny. Jack Shia LaBeouf je najmladší a chce si dokázať, že je schopný ako jeho bratia, často zberký a nerozvážny. Keď do mesta príde skorumpovaný agent Charlie Rakes, Guy Pearce, ktorý chce podiel z ich ziskov, začne brutálna vojna medzi zákonom a rodinou Bondurantovcov. Americký gangster. Film je inšpirovaný skutočným príbehom Franka Lucasa, drogového bossa z Harlemu v 70. rokoch. Frank Lucas po smrti svojho mafiánskeho šéfa preberá moc a buduje vlastné impérium. Dováža čistý heroín priamo z Vietnamu v rakvách padlých vojakov a predáva ho pod značkou Plumagic za nižšiu cenu, ale s vyššou kvalitou než konkurencia. Lucas sa stáva veľmi bohatým a vplyvným, no zároveň nenápadným a disciplinovaným. Richie Roberts, čestný, tvrdohlavý policajt, sa stáva posadnutý snahou dolapiť Lucasa a rozbiť celý systém korupcie v rámci newyorskej polície. Mickey. Film sleduje Mikuláša Mickeyho Černáka od skromných začiatkov ako lesný robotník či vodič autobusu až po postupné vetvy do sveta organizovaného zločinu v povojnovom Slovensku 1990. rokov. Využíva chaotickú dobu plnú príležitostí a korupcie, keď sa Mickey prepracuje cez drobné lokálne obchodné aktivity až k tomu, že sa stane jedným z najobávanejších a najvplyvnejších bosov podsvetia v krajine. The Godfather je kriminálna dráma o mocnej mafiánskej rodine Corleonovcov v Amerike v 40. rokoch 20. storočia. Hlavou rodiny je Vito Corleone, prezývaný Krstný otec. Keď ho postrelia konkurenčné gangy, vedenie rodiny postupne preberá jeho najmladší syn Michael Corleone, ktorý spočiatku nechce mať s mafiou nič spoločné. Michael sa však nechá vtiahnuť do sveta zločinu a nakoniec sa stane nemilosrdným vodcom rodiny, čím sa uzatvára kruh moci, zrady a pomsty.